Toto sú biele skaly. Starí ľudia hovoria, že to je starý lom, ale to nie je pravda, lebo tu nikdy sa neťažil kameň, to nebol žiadny lom, lebo tieto skaly to sú zlepence a pieskovce, to vidieť aj tam hore, keď si zabereš tak záber. Ten piesok to sa úplne rozpadáva a vzniklo to niekedy pred 3 miliónmi rokov, tu bolo more. Toto sú usadeniny, naplaveniny, preto sa tu v týchto kameňoch a skalách nachádzajú aj veľa lastúrov a takých tých prapôvodných živočíchov z kameňalín. Ten kríž to je vlajkový stožiar, tie zbytky špagátov, tých šnúr, to boli tak dokola a to sa poťahovalo, na to sa uväzujú vlajky, keď je akcia a sa vyťahujú vlajky hore. A tie totemové stĺpy, tu tie prvé dva, čo sú, tak medzi nimi bol ešte jeden. To boli takí prvá tramská osada tuna, Mohavkovia Biele skaly sa volali. Asi pred 8 rokmi im spadol ten totemový stĺp a už to nemá kto obnoviť, lebo už oni zanikli. Mali tu dokonca kedy aj búdu v tých častiach, tu tá im zhorela a vtedy sa rozpadli niekedy začiatkom 70 rokov. No a najviac sa tu teraz pohybujú Michiganci, to je taká osada, ktorá tu najčastejšie chodí a ešte zo starej osady z Eldoráda tu občas chodia a títo tu obnovujú občas stoly a tak všetko, lebo teraz naposledy sa robil aj ten rebrík, tam má tá plošinka, lebo chodí tu veľa mladých, dneska ničia všetko, čo sa len dá. Devastujú. Občas tu takto upratujeme, porobíme a robívajú sa tu akcie, toto je tiež ako bar, jak som ti spomínal tam. Barpult, no takéto niečo tam sa tiež urobiť. Aj som mal, ale to mi zničili. Aj toto bolo už ale 10 razy zničené, čo si pamätám ja. Tie kamene, ohnisko, to sem niekto nanosil tie balvany? Som aj ja osobne robil aj s Michigancami a tak, proste som im pomáhal. Túto časť sme tu robili my. Táto časť bola spravená, určitá časť bola robená ešte niekedy po prvej svetovej vojne. Vtedy tu chodievali, neviem, jak sa volali tie zraz mládeže, proste s harmonikou a takto si išli zatančiť a proste takú zábavu.